Audio Jungle. Audio Jungle. Občianskym združením Vila ľuďom organizujeme aktivity smerom na verejnosť a aktivity pre našich zamestnancov. Niektoré spolupráce však aj prepájame. Napríklad spolupráca s bratmi Adamom a Andreasom Žampovcami, ktorých podporujeme aj ako reprezentantov. Zároveň ich využijeme ako motivátorov pre nás a preto aj na oplatu sme my podporili vlastne detské lyžiarske preteky Žampa, ktoré organizujú a sme sa tu aj zúčastnili. Považujeme sa za spoločensky zodpovednú firmu, ktorá nielen teda chce byť tu za účelom dosahovania nejakého zisku samozrejme, ale aj niečo vrácať späť do spoločnosti. A práve to sú takéto aktivity, kde prinášame ľuďom možno nejakú zábavu, niečo, čím si budú potom spájať okrem toho nákupu aj tú značku Vila.